A ideme si robiť piču geniálne infolinky. Teraz na to musíme pozrieť. Aj teraz ticho, musíme si zrobiť piču a urobím sa najebaným. Čtenia kvality môžete váš hovor zaznamenaný. Dvíhaj to, boha. Dobrý večer, Petra Družková. Aké informácie? Dobrý večer, chcel by som sa opýtať, kedy ide vlak z Kotešovej do Bystrice. Malý moment. Teraz najbližší spoj? Áno, najbližší spoj, ale myslím zajtra, lebo teraz nemám čas. Ako najbližší spoj zajtra? A kedy by ste chceli cestovať? Okolo 20:00. Robíte si teraz len srandu, predpokladám, áno? Nie, nerobíme. Vlaky nejazdia. Nie, nerobíme si srandu, ale to sa môj kamarát pýta, lebo čo si chcel, nie, také čo si. A z Kotešovej vlakové spojenie určite, áno? Tak ja neviem, také čo si mi povedal. No z Kotešovej vlakové spojenia nejazdia. Počkajte, tak sa ho opýtam. Áno, kde to chceš ísť? Zo Žiliny do Že vraj zo Žiliny do Bratislavy. Vlakom, áno? Áno, vlakom. A kedy? Že zajtra. O tej 20, o 20 nejako, okolo 8 hodiny večer. Veľmi moment vyhľadám vám. O 20:09 ide zo Žiliny, to je posledný spoj vlakový. Áno? A to je RegioJet. RegioJet? No dobre, ďakujem. 20:09 zo Žiliny, dobré? Áno. Ďakujeme. Pekný večer ešte, do počutia. Do počutia. Maj sa. Pičo, Javce, toto bolo moje video.